cítiť sa do tej mojej obľúbenej postavy a môže sa tak vyšantiť na tom vyrábaní, môžem sa tam vyhrať na tom a tak. Koľkokrát si tam môžem aj lámať hlavu, čo jak spravím, pretože si viem dobre cosplaye vybrať. No a proste celkovo tá atmosféra, všetko, mám to rada, ale je toho tu málo teoreticky, keď to tak vezme. Tak beriem to ako tú príležitosť. Dobre, čiže máte nejaké otázky k tomu? Ja mám úplnú otázku. Zase? Lebo vy máte úplne dobré cosplaye. Vy si aj šijete šaty? Lebo ja by si to úplne robila potom. Že sa k tomu dostaneme k šitiu. Šiť Akože- cosplay je niečo akože úplne iné normálne na ako každý šiť deň. šaty. To jedno a druhé je takto, od seba. Hej, a ja Zaneška Čirkonovú aký? Daj ti kontakt, keď chceš. Ne, ale tak rozmýšľam, ne? Ja skracujem veci, keby si chcel. To ti to neber, to sa ti bude rodiť. Dobre, ďalšia téma, ktorá vychádza, že čo je, že pardon. Ma som znovu bez sa otvorila. Ja neotvorila. Ja som otvorila. Tam nemáš nič. No práve tam nemá byť nič. Tak improvizuj. Dobre, čo bol váš prvý cosplay a prečo? Teda čo bol prvým impulzom k tomu, že ste sa rozhodli stať takto skrášli? Dobre, takže prečo? Ja mám rada mytológiu, mám rada Lokiho. Prvý cosplay. Prvý cosplay, aha, tak to bolo jo, dobre, ideme to napísať. Pardon, nevidíme. Takže prvý cosplay, ak niekto pozná vizuálke japonský, tak je to taký spevák Grey, skupina Direct Grey, ktorá je strašne známa. A bol nám spevák Kyo a ja som proste chcela robiť cosplay, som sa tedy venovala visual Grey. A chcela som si vyskúšať svoje vlastné sily, či dokážem spraviť dobrý cosplay. A ja som na ten cosplay strašne hrdá, myslím, že sa mi podarilo veľmi dobre. A prvotným impulzom bolo, som si chcela vyskúšať svoje sily, či dokážem spraviť aj cosplay, nielen dobrý kostým, ale aj dobrý cosplay. Fú, no tak môj prvý impuls, akože ja som od malička mala rada karnevaly a takéto veci, už keď som bola malá, som si vyrábala akože kostýmy, aj keď boli katastrofálne. A potom, keď sme akože tak začali chodiť na Comic Con, takže tí ľudia sa actually prezliekajú za tie postavy, tak sme si raz s Kiri povedali jedného dňa, že na budúci rok ideme do toho aj my. Ja som dovtedy v živote nič nešila a ja som si proste sadla a ušila som si prvý cosplay, pretože som si povedala, že mňa ani nenapadlo, že by sa to nemohlo proste podariť, ja som proste povedala, no ušijem si to a prečo som to ušila, no. A bol to Badov z Dogs, keď to niekto poznáte. Ja som na to vlastne dosť podobne tiež od detstva karnevály a celý ten roleplaying s tým spätým. A keď som vlastne prišla na prvý kon, tak videla som vlastne Lintu ako Klauda a Joru ako Vincenta a to vlastne oni boli pre mňa inšpiráciou, že to sa mi páči, to je úplne úžasné. Také niečo chcem vyskúšať robiť. No a potom som nejak tak, že tebe úplne preskočilo, ty si ideš šiť nejaký plášť nejakého Genesisa, však ty vôbec nevieš šiť. No tak nejak som si to nejak ušila a vlastne v podstate učím sa za pochodu na vlastných chybách. Ja som môj prvý cosplay bol Esther Blanchett z Trinity Blood, alebo taký skôr pokus, lebo som to prešívala zo Shia Dešte. Ale tak robila som to kvôli tomu, lebo som strašne dlho pozerávala anime a také veci a zrovna vtedy som pozerávala Trinity Blood, tak som si povedala, že to spravím. Ale taký prvý, čo som si fašila sama všetko, bol vlastne z Jirokovej kapely Versailles v Mizaki. A to bolo ešte 4-ručné, takže to boli veľké šaty to neboli a bolo tam strašne veľa detailov a boli z toho ruky. No a potom som naučila, tak neviem. Tu Ester by som brala ako prvý taký pokus. Vlastne u mňa ten prvý ja som bola, začala v tej ére tých teplákových cosplayov z Naruta, čiže môj prvý cosplay bol Kakashi. A to bolo, že nemám nič, tak to bol prišitý papier na tričku. Som vyrábala v noci, len aby som na druhý deň niečo mala a potom o pol roka už to bolo aj sparochňa a už sa to zlepšilo. Ja sa za ten prvý cosplay hanbím, ale muselo to niekde začať. Existuje pár ľudí, ktorí majú tú osudovú fotku mňa. Dobre, ja som sa chcela vlastne ešte spýtať k tomuto, teda asi to odpovedali, že či ten prvý kosel bol taký, že ste ho úplne ušili, alebo teda taký, či ste si otvorili skriňu a že teda to stalo zložilé. Takže väčšinou si šili teda. No ja som skladala. Aj to kombinácie skladania a šitia. Áno, inak skriňa je tak dobrý. Podľa toho, ako máš
povedal jeden cosplay taký, že som našla modrú látku. Tak som hľadala ako modrú postavu. Ja som bola chudobný študent a tá látka bola zadarmo. Ale inak čo je tiež východisko. Áno, to je východisko, to si čo si nájdete. A teda keď naozaj fakt už chcete a si úplne najzúfalejší, tak je strašne mám takých tých ako cosplayov. Čo viem dá Ale čo, nie je dobré. Ak máš niečo a ideš si za tým a posnažíš to, postaráš. Niekedy sa dá, hlavne treba si to vedieť vybrať cosplay. Napríklad Trinity Blood zo skrine nepostaráte, to je jasné. No, ako to? Prvý postaral zo skrine Trinity Blood. Skladá už aj? Ja? Tak randomne, vieš. Tak sú ľudia, ktorí majú záľuby v rôznych divných oblečeniach. Ja už som chodila do školy. Ale asi by som sa do tej školy živote nedostala, tak... Asi by som nedošla ani do vlaku, hej, ale... Dobre, druhá téma je výber postavy a kostýmov, čiže to už tu bolo tak načrtnuté. No čo nie, čo najdôležitejšie pre mňa, tak ja mám taký istý typ postavy, čiže nie som veľmi štihla, čiže ja si vyberám vždy cosplay podľa toho, aby neukazovali veľa kože. Na istých miestach, vieš, niektoré nechcem ukazovať. A aby proste som sa do toho vtesnala tak, aby to vyzeralo aspoň nejak dobre, keď to bude fotové. Čiže pre mňa je dosť obmedzujúca tá postava. Si viem predstaviť, keby som mala štihla a vysoká, tak robím iné veci, ako robím napríklad. Stačí málo látky. No, stačilo by málo látky. Potom po druhé samozrejme ide o to, aká je postava, alebo pred každého, aká je postava, ktorá je postava obľúbená. Čiže tam pri tom výbere myslím, že dohrávajú hlavne tiež aj o preferencie. Potom, či chcete ísť na cosplay, tam dohráva to, či je postava obľúbená v javisku. Ak chcete teda obchádzať skúmať s divákmi, ak chcete vyhrať, tak by ste si mali vybrať postavu, ktorá je dosť obľúbená. Čiže Naruto nevyšla. Čiže Lokiho. Ale ja som nesúťažila. Nie, ale môžeš Naruto taký začiatočnícky cosplay, ale keď už robíš presný. Čiže raz to tuším bolo, že Naruto mal 10:30 to tuším bolo. No, tak nie. A aj tak neboli ani medzi prvou trojkou. No, Naruto robí strašne veľa ľudí, akože každý tým začne, čiže keď sa trh presíti, tak nie je dopyt. Od papierového Naruto. Napríklad, čo som aj teraz toho Tramadaru, čo som aj tak ten bol výborný, len tam bol iný záležok, takže dá sa aj z Naruto spraviť dobrý cosplay, samozrejme. Ja som videla oného toho Jidaru dobrého. Ako ja som videla aj dobré Naruto cosplay, fakt dobre, také, že nemachané. Takže ale nejak naši si vyberajú Naruto, tí, ktorí ešte nevedia robiť tak dobre cosplay väčšinu, takže to... Počkaj, a ostatní? No, to som ty myslela. Díváš sa do postavy, hej? Tak. No, ja konkrétne si vyberám podľa toho väčšinou, že koho mám rada a či sa mi to páči. A potom druhý faktor, čo by posúdi, či to spravím alebo nie, že jak v tom budem vyzerať. Lebo napríklad ja mám strašne rada Yoko z... Ja neviem, jak sa to volá. Áno, z toho, ale proste Gurren Lagann. Aha, Ona má takú tú podporu, také mini short. No, ale a proste strašne mám rada, strašne by som za ňu išla, ale proste by som za ňu nemohla ísť, kým nezhodím asi tak 15. V zahraničí sú také zakázané cosplay na súťaži. No ale ja nemyslím rovno na súťaž, Tak ale už tak všeobecne. taká pikoška, ešte to môže No ale nie zahraničilo, my keď sme boli v Nemecku, tak teda akože tam to zakázané určite nebolo, keď som tam videla na slečnu. súťaži. No, mala tam slečna, ktorá mala na sebe asi 6 opaskov a to bolo všetko. A tie opasky boli rúžové. A to bolo naozaj všetko. A ešte nebol piatý element? Máš fotku? No, piatý element a on teda akože, no, nesvedčali jej veľmi tie iba opasky. Akože si súťažila normálne. Ja som na tej súťaži priamo nebola, ale som to producirovala. Lebo Nemci majú to, že majú strašne veľký počet nesúťažných cosplayov. Ja som sa tomu snažila vyhýbať. Nemecké kody sú strašne drahé a väčšinou tam ostanú ľudia vonku, hej, ale Nemky nie sú všetky vysoké štihle s dlhými nohami. Väčšina nich nie je štihle. No ale táto tak akože s tým problém nejak nemala. Očividne. Akože nie, oni sa nejak sa Dobre, tak od tých 6 opaskov ďakujem za ďalšiu vizualizáciu. aj cosplay do štúrok, ale fakt to Bože, preboha! Čo? Cosplay štúra? No štúrok. Štúra. Ako ja som podnes úplne vďačná, že tu ešte nikto nekosplayoval Borata. Ani nehovor, lebo teraz stále niekomu už na... No, teraz sa to... Toto Počkaj, ja to nájdem tak ráno. Bude to tvoja vina. Ale Zora, Zora si pár rokov dostane na tej animáciu, ten čo bol... Ten ružový Cosplay. Aj k tejto téme sa dostaneme, takže prosím, preboha, predstavujte.